Dzisiaj ten mecz nebol pekný. Myslím, že ten remis je spravodlivý. I vedeli sme, že o každý meter toho boiska to bude válka, kde vyhrá ten, ktorý střelí tú bramku. Boli tam okazie, či už LKS malo i my. Som rád, že sme střelili bramku po situácii, ktorú sme trénovali v týgodňu. I byli tam závodníci, ktorí dostali šanci i zrobili ten gól, či už Maček peknou asistou, i Tabara, ktorý dzisiaj bardzo dobre vyglądali, pošel do toho meču a som rád, že strelil tú bramku. Myślę, že v prvej polovie trochę pri stracenej bránke sme mali zraneného alebo kontuzovaného hráča i z tego pramenil ten gól, kde sme sa nie za šibko posunuli. I v pole kárne po došrodkovaní sme dostali gól, pošli sme do včervy za výniku 1-1. Musím povedať, že ten meč bolo jednom góle, kto dá v druhej polovie. Bliže na początku toho meču bol LKS. Myslím, že dobrú asekuráciu obronil to Piotrik. I zmieny, ktoré sme zrobili v druhej polovie, či Valencia, Sokol, nám pomogli do tego, aby sme mohli my na konci toho meču byť šťastnejší, lebo myslím, že Sokol mal 100% šancu i netrafil dobre do čenžáru pivky tú střelu. I tak ten výnik sa končí remizem. Sme v situácii, kde musíme vážiť každý punkt i prvším razem sme nad tou zónou spadku, čo nás teší. I musíme všetko zrobiť do konce jesene, aby sme to utrzymali.